Bordel na dyť. 5. Tristo. Prava 5 plus bordel na dyť rýchla. Sto cez horizont. Prebrzdí ľavou 3 ne. Viaže pravá 2. Do pozor, pravá 5 za balík. 150. Ľava 3 plus ne. Viaže pravá 3, 4 ne, dlhá. Do ľavej 1 ne, 50. A prebrzdí ľavou 2, do pozor, pravá 4 ne. Pozor, pravá 4 ne. Za ňou 50. A pravá 5 odboč. Hneď pravá 7 ne. Do pravej 3 ne. A ľavá 3 ne. A 150 cez ľavú. Na konci ľavá 2 ne. 50. A pozor, retarder zprava. Za ním 50. Pravá 2 ne. Do ľavej 2 ne. 60. A pozor, odboč pravá 8. Viaže ľavá 1, zavrie 2 dlhá. Za ňou 100. A pravá 3 plus drž. 50. A pozor, retarder zprava. Za ním 100. Ľavá 3 na horizont. Viaže pravá 3 plus. Viaže ľavá 2. 50. A prebrzdí ľavú 2 do odboč pravá 5 plus. Za ňou 100. A pravá 5 plus bordel na dyť rýchla. 100 cez horizont. A prebrzdí ľavú 3 ne, viaže pravá 2, do pozor pravá 5 za balík. A 150, ľavá 3 plus ne, viaže pravá 3, 4 ne dlhá, do ľavej 1 ne, 50 a prebrzdí ľavú 2, do pozor pravá 4 ne. Pravá 4 ne, za ňou 50, ľavá 5 odboč, hneď pravá 7 ne, do pravej 3 ne, viaže ľavá 3 ne, 150 cez ľavú, ľavá 2 ne, 50, pozor, retarder zprava. Za ním 50, pravá 2 ne, do ľavej 2 ne. A pozor, odboč pravá 8. Viaže ľavá 1, zavrie 2 dlhá, za ňou 100. A pravá 3 plus drž, 50, pozor, retarder zprava. Za ním 100. Ľavá 3 na horizont. Viaže pravá 3 plus. Viaže ľavá 2. 50. A prebrzdí ľavú 2. Do odboč pravá 5 plus. Za ňou 100. A pravá 5 plus. Bordel na dyť rýchla. A 100 cez horizont, prebrzdí ľavú 3 ne, viaže pravá 2, do pozor pravá 5 za balík. Pravá 5 za balík, ľavá 3 plus ne, viaže pravá 3, 4 ne dlhá, do ľavej 1 ne, 50. A prebrzdí ľavú 2, do pozor pravá 4 ne, 50.
a pravá 5 odboč, hneď pravá 7, ľavá 5, prepač, pravá 3 ne, do ľavej 3 ne, 150 cez ľavú, a ľavá 2 ne, 50, a retarder zprava. Do piče. 50, pravá 2 ne, do ľavej 2 ne, 60 a odboč pravá 8. A je to piči, Peťo. Ľava 1, 2 dlhá, 100, pravá 3 plus drž, 50, retarder zprava. Za ním 100. Ľavá 3 na horizont. Viaže pravá 3 plus. Viaže ľavá 2. 50, prebrzdí ľavú 2, odboč pravá 5 plus. Z toho ideme von. Pravá 5 plus, bordel nadjedi rýchla. 100 cez horizont. Prebrzdí ľavú 3, ne. Viaže pravá 2. Ľavá 5, odboč von. Do pravé 1. Ľavá 4 plus dlhá. Do pravej, ľavá 4 plus dlhá. Do pravej 3, koniec utiahne, dlhá. A cieľ, pravá 3, cieľ, ešte poď, dobre. Ty vole! Ty vole! Ty vole, celé kolo! Dobre. Celé kolo! Celé kolo. Krista! Nejdem to nahlas. Čo im mám nahlásiť? No, že sme dobehli posádku, že chceme náhradný čas. Celé kolo sme išli za ňou.